Kto by nemiloval poctivé dusené hovädzie so šťavou? Ale ako ho pripraviť tak, aby mäso nebolo ako podrážka a omáčka mala chuť ako od babičky? Nebojte sa ani vy, ktorí s varením len začínate. Ukážeme si ako na to a rovno v 3 verziách. Hovädzie na hubách, viedenskú a znojemskú. Použijeme hovädzie zadné alebo roštinku. Tieto druhy sú ideálne, zmeknú, ale držia tvar. Mäso nakrájame na asi 1 až 2 cm plátky, dôkladne osúšime a jemne naklepeme. Osolíme, okoreníme čerstvom mletým čiernym korením a z jednej strany potrieme horčicou. Plátky mäsa prudko opečieme na rozohriatom oleji alebo masti, najskôr stranou bez horčice. Potom otočíme a opečieme aj druhú stranu. Mäso sa takto zatiahne a zadrží šťavu. Hotové plátky odložíme bokom. Vo výpeku z mäsa orestujeme väčšie množstvo najemno nasekanej cibule. Trpezlivo a pozvoľna. Nechceme ju spáliť, ale len do zlatista opiecť. To je základ chuti celej omáčky. Keď je cibula zlatistá, podlejeme asi 100 ml horúcej vody, aby sme odlepili prípečky z dna hrnca. Krátko povaríme a vydusíme naspäť na tuk. Tento postup zopakujeme ešte raz. Takto cibula krásne zahustí omáčku prirodzene bez múky. Ak pripravujeme verziu s hubami, môžeme k cibuli už v tomto kroku pridať nakrájané huby. Ak niekto v rodine huby neobľubuje, hubovú omáčku môžeme pripraviť aj zvlášť. Do cibuľového základu vložíme späť opečené plátky mäsa, podlejeme asi 200 ml horúcej vody a zakryté dusíme na miernom ohni do mäka. Keď je mäso mäkké, vyberieme ho bokom a omáčku zredukujeme varom do požadovanej hustoty. Na záver ju zjemníme kúskom masla. Ak máte radi hustejšiu omáčku alebo sa nevyhýbate múke, pripravíme si jednoduchú zásmažku. Na panvici rozpustíme rovnaké množstvo masla a hladkej múky, napríklad 30 a 30 gramov, orestujeme do zlatista a pomaly vmiešame do omáčky. Necháme dôkladne prevariť asi 10 minút, aby múka stratila surovú chuť. Ak do hotovej omáčky pridáme nakrájané sterilizované uhorky, tak dostaneme znojemskú klasiku, kyslastú, sviežu, výbornú. Alebo na záver pripravíme fritovanú cibuľku. Kolieska cibule poprášime múkou a vyprážame do chrumkava. Servírujeme na vrch mäsa pre chuť aj efekt. Všetky varianty nájdete podrobne v mojej kuchárke a na webe Bon Vivani. Vyskúšajte a napíšte mi aj svoje triky.